Som veľmi rád, že vás môžem privítať v priestoroch kultúrneho domu v Tužine na podujatí Haverland Fest, ktorý mapuje kultúrnu činnosť karpatsko-nemeckých spolkov v oblasti Haverland. Spevácke skupiny pri karpatsko-nemeckých spolkoch
udržiavajú tradície pôvodného nemeckého obyvateľstva v jednotlivých obciach a šíria dobrú náladu, potešenie a krásne zážitky svojim poslucháčom a divákom. Aj v mene organizátorov, aj v mene svojom vám všetkým ďakujem za to, že ste zavítali do našej obce Tužina. Zvlášť s úctou vítam našich hostí zo zahraničia, ktorí svojou prítomnosťou dokazujú úprimný vzťah či už k svojmu rodisku, ale aj k obciám v našom regióne. Verím, že v Tužine prežijete pekné a milé chvíle a prajem vám, aby ste si od nás odniesli krásne spomienky na stretnutie s dlhoročnými priateľmi a zároveň dobrými a vzácnymi ľuďmi. Vítajte v Tužine, priatelia. Herzlich willkommen in Schmitzau, liebe Freunde. Ako prvá sa nám predstaví domáca skupina pri Kartátskom nemeckom spolku pod vedením pani Hildy Pojezdálovej.